Okrem plochej dráhy a základnej školy oslavuje v Žarnovici tento rok svoje okrúhle 70. narodeniny aj spevácky zbor Žarnov. Založil ho v roku 1953 ešte ako učiteľský zbor pán Vanek. Odvtedy vystriedal už 5 zbormajstrov. Práve tú sobotu sa v kultúrnom dome konal slávnostný koncert aj s pozvanými umeleckými hostiami. Následne si dlhoroční, bývalí, ale aj súčasní speváci prevzali z rúk primátorky mesta ďakovné a pamätné listy. Večer sa ešte, už len pre pozvaných, konala slávnostná recepcia, na ktorej sa pripíjalo, krájali torty, spievalo, ale aj tancovalo. Viac o týchto oslavách spevackého zboru Žarnov, ale aj histórii sa dozviete z nášho vysielania nasledujúci víkend.